Požehnaný dobrý deň, drahí bratia, milé sestry. Božie slovo, ktoré dnes chceme spoločne v toto ráno čítať, je napísané v prvej knihe Mojžišovej v 42. kapitole od 36. po 38. verš. Tak to znie. Vtedy im povedal otec Jákob: Pripravíte ma o deti. Jozefa niet, ani Šimeona niet a Benjamína mi chcete vziať. To všetko dolieha na mňa. Vtedy povedal Rúben svojmu otcovi: Môžeš usmrtiť mojich dvoch synov, ak ti Benjamína neprivedieme späť. Zver ho mne a ja ti ho späť privediem. Ale on povedal: Môj syn s vami nepôjde, lebo jeho brat zomrel a on ostal sám. Keby ho na ceste, ktorou pôjdete, zastihla nehoda, zniesli by ste moje šediny so žiaľom do záhrobia. Amen. To sú slová Božie. Milí bratia, milé sestry, aké náročné to muselo byť, aký veľmi zvláštny čas to musel byť, tak dlho klamať svojmu otcovi. Iste ten príbeh poznáte, v Jakobovej rodine sa odohralo viacero zlých vecí. Jeho 12 synovia, veru, nemali medzi sebou najlepšie vzťahy. Iste poznáte príbeh o Jozefovi, o tom, ako ho bratia zo závisti a z hnevu predali do egyptského otroctva. Zaslepení nenávisťou voči svojmu bratovi vykonali naozaj ohavný skutok. Najprv ho hodili do prázdnej cisterny. Rúben ho síce chcel zachrániť, no nestihol. Napokon na naliehanie Júdu ho tam nenechali, ale predali ho do otroctva. No a tu sa to klamstvo začalo. Prišiel problém, čo teraz povieme nášmu otcovi, keď sa vrátime domov. Dali hlavy dohromady a vymysleli plán. Samozrejme, najprv sa museli dohodnúť, že budú všetci vrátane Rúbena a Júdu hovoriť to isté. Vymysleli príbeh o tom, ako Jozefa roztrhala divá zver, ako našli jeho krásny plášť pofrkaný krvou, no a ten ako dôkaz tohto príbehu, a teda aj svojho klamstva, odniesli svojmu otcovi Jákobovi. Nevieme, čo prinútilo Rúbena a Júdu súhlasiť s týmto plánom, keďže predtým mali námietky. Či to bola obava, že by otec pravdu neuniesol, alebo strach z bratov, ťažko povedať. No faktom je, že na tom klamstve sa zhodli a predstavte si, prešli roky, kým bol Jozef v Egypte a nikto na tomto dlhodobom klamstve nič nezmenil. Nik sa nepreriekol, nik slabej alebo vlastne silnej chvíli nepovedal otcovi, ako to vlastne naozaj bolo. A tak šli roky. A oni sa dívali na svojho otca, ktorého to trápilo. Jeho smutné srdce krvácalo. Smútil za svojim milovaným synom. A oni to videli každý deň. Božie slovo, ktoré sme čítali, nás posúva v príbehu trošku ďalej. Do času, kedy v krajine vypukne hlad, Jozef je už dávno správcom egyptskej krajiny, ale táto rodina o tom nevie. A Boh vo svojej múdrosti dáva príležitosť čo si na tomto klamstve zmeniť. Príde čas, kedy sa bratia znova stretli s Jozefom, ale ten ich chce najprv vyskúšať a tak ich pošle domov, nechá si brata Šimeóna so sebou v Egypte a povie im: priveďte aj najmladšieho Benjamína. A tu otec začne protestovať. Nemôžete ma zbaviť aj mojho najmladšieho syna. A my zrazu vidíme, ako je postoj týchto bratov odrazu odlišný. Najprv Rúben ponúkne život svojich dvoch synov. Neskôr Júda ponúkne svoj vlastný život, ak by sa niečo stalo najmladšímu Benjamínovi. Tú zmenu, drahí bratia, milé sestry, vykonalo utrpenie, ktoré tie roky videli v otcovej tvári. Zvykneme hovoriť, že najhoršie je to, keď človeka zastihne nemoc. Áno, keď ochorieme, nie je to dobrý čas. O mnoho ťažšie je, ale ak nemoc zasiahne niekoho z našich blízkych. A my sa bezmocne dívame na utrpenie. A predsa je ešte horšia vec. Ešte horšie je, keď sa musíme dívať na utrpenie našich najbližších, ktoré sme ale zavinili my. Našou vlastnou vinou. Keď sa musíme dívať na to, ako
ako to boli našich blízkych a popri tom vedieť, toto som spôsobil ja. Svojím hnevom, hriechom, nerozvážnosťou, klamstvom. Predstavte si, aké to muselo byť, keď sa títo bratia deň čo deň dívali na otcovú bolesť. A popri tom veľmi dobre vedeli, toto sme spôsobili my. Toto sme otcovi privodili my našou nerozvážnosťou, našou závisťou. Bolesť, ktorá je v jeho tvári aj našou bolesťou, aj našou vinou. My sme ju zavinili a tá bolesť hovorí to, čo malo vravieť naše svedomie. Deň čo deň sa dívajú na otcovú utrpenie a popri tom deň čo deň musia mlčať a nechať ďalej klamstvo klamstvom. Ale aj to je Božia škola, lebo teraz vidíme, že už tak konať ďalej nechcú. Otcova bolesť ich vedie k tomu, aby druhý raz to nespravili, aby sa k Benjaminovi nesprávali rovnako. A pochopili, veľmi, veľmi silne pochopili, že hriech vždy prináša hrozné dôsledky. Keď by sme, drahí bratia, milé sestry, vždy videli to, ako náš hriech zraňuje ostatných. Ako ubližuje tým najbližším, a ako často hriechom pridáme utrpenia práve tým, ktorých milujeme. A keď by sme aj to videli, ako náš hriech zarmucuje nášho nebeského Otca. Lebo potom by sme lepšie chápali dôsledky a tak sa hriechu viacej stránili. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš drahý, ako často sa stáva aj nám, tvojim deťom na zemi, že roky žijeme v klamstve. V klamstve hriechu. Roky tajíme pravdu o sebe pred tebou a nevieme vyznávať svoje viny. Pane, otvor nám dnes oči, aby sme spoznali, že to, čo konáme a to, čo je proti tvojej vôli, ubližuje nielen nám samotným a tebe, ale aj našim najbližším, tým, na ktorých nám záleží. Lebo hriech si vždy vypýta svoju daň a vždy spôsobí utrpenie. Pomáhaj nám, Pane, tak ako týmto Jozefovým bratom. Lepšie tomu rozumieť, že sa musíme strániť hriechu. Nielen kvôli svetosti, do ktorej nás povolávaš, ale aj kvôli tomu, aby sme ním neubližovali ostatným. Pane, ďakujeme ti za to, že ty odpúšťaš každý hriech a ty naprávaš každú našu vinu. Bez tvojej pomoci nemáme inej cesty. A tak ťa prosíme aj dnes, odpusť nám naše viny. A pomáhaj nám žiť v čistote pred tebou i pred ľuďmi. Amen.